nového videa prvého videa z Grow Garden. Ak by ste sa divali, nie je toto môj hlas, som trochu zakrypnutý, ale v ďalších videách to už nebude. A ideme si spraviť taký tour garden a je tu tento včielka moja event. Takže tu je moja krásna záhrada, krásny vstup. Vidíte, toto som ja. Ešte raz sa spravujem. Takže máme tu takto bránu. Keď sem dojdeme, mám tu takto divné veci, proste máme moon, banán, rýž. Máme tu rúžu, zase banány. Takže som vždy povedať rýžu, rúžu. Taká levandula, či čo to je. Toto je taký divný kvet. Tu som mal takú divnú vec, že za strašne drahú. Potom toto, taký pink lily. Potom tu mám amber lily. To je nové. Pár kaktusov, takú divnú vec. Kokos. Idem si sem práve zasadiť mango. Disco, také veci, hrozno, dragon fruit, pepper, nový shop, proste mushroom, kokosy, jablka, další, kokos a tak, a pár rajčiniek a tak. Mám v pláne robiť aj reakciu s webkou, ak na to bude čas, lebo ja mám málo času. A tak, nič. A tak. A v pláne to je taký nápad, keďže idem to spraviť teraz pri random typkoch, že ako neviem dať zasa veci, ale ak dáte 10 lajkov, tak budem kúpovať za Robuxy. A také veci proste budem dívať strašne drahé veci a tak. Proste brutálne. Aj také CD, ak to pôjde a tak. Proste tieto banány, amber lily a také bla strašne veľa veci. Kudne im dáme toto Poison Frozen, ešte niečo tam je mushroom. A ako prvé idem dať jablko. Javilo som tu. Ako ja už som mal všetky veci v tejto hre, úplne všetky. Gram beansov. A tu ide prežávajú to dnu. Dobar si jablko. Zobral si. Čučoriedku. To je zase ten typek. A počkáme si amber lily. Minútku. A teraz im idem dať amber lily. Neviem prečo. Len tak. Tak, mám ju. 10 kg má. Z toho shopu. Máme. Spravím typkovi radosť. OK, takže dal som mu. Čo by som mohol dať? Kojem na to moje mango. Slušne. Dám takú frozen kakao. Je to takto. Tento typek zobrať si to. No. Zober si to týmto. Dobro. Ok, čo dáme ďalej? Mám tu 2 pepper seedy. Tieto papričky. Dám jednému typkovi takému papričku. Ja som to začal hrávať vtedy, keď najzacnejšia vec alebo najdrahšia bola
táto peperka. Už existovala dlhšie. No, nechceš? Chcem. A ešte raz sa ospravedlňujem. Dlhý príbeh. A v nedeľu by som rád bol, keď vyjde video, ale idem robiť útras a idem púšťať pyro na Dragonu. Možno. To ešte uvidíme. Takže uvidíme, či vyjde video. Tomu som už dal. Tejto som dal málo. Ona nechce peper. Proste tento chce všetko. Ale vravím, nechcem spoilerovať. Neviem, či budem na to Dragonu, ale chcel by som, že ako hlasa, tak bude na tom a uvidíme. Takže neviem. Prečo len takému bohatému týpkovi. Čo je toto? Hej. Ja by som najradšej tečo ukradol. Toto je Dragon Fruit. OK. Tam už nič nedávam. Ona má ember. Čo to je? Jak chce mango? Toto je. A žab. Aby včelka má event. Ježiš. Ale kam? Mám bambusy. Neviem, prečo ich kupujem. Každý mám niekoľko mám bambusov. Bambusy. Jo, skoro 200. Takže tak. Neviem, už neviem, čo by som vám mal ukázať. Takže dajte 10 lajkov, budem dávať takto disco veci, blablabla, manga, všetko, bomby budeme dávať. Pokupujem veci dovtedy, kúpim beanstalk, kúpim všetko. Tam proste hocičo, len dajte 10 lajkov a budem šťastný. Dajte like a odber. Toto je úplne nový kanál, usúbujem som všetky heslá, všetko už toto nepredám, ideme toto vybombiť, dávajte like a odber, na dosiahnem späť 500 a za 500 spravím brutálnu akciu, proste zoberiem brutálne veľkú čiastku peňazí, spravím za to súťaž, všetko bomby, dávajte like a odber a udajšie video, čus. Hoje em dia é difícil encontrar